problém je jednoduchý. Buď nám to dievča hrá na niečí poput komédiu Lestrade, alebo má naozaj halucinácie. Moje srdce je s ňou. No hlava musí byť opatrná. Všetko vidím, pán doktor, je to zázrak. To znamená, že veríte na zázraky, vy, muž vedy? A vy, novinár, veríte na zázraky? Uvedomuješ si, že vyvolávaš zmetok? Viac nepôjdeš k jaskyni. Je koniec. Pôjdem tam. Čo mala oblečené? Biele šaty, biely závoj a na každej nohe rúžu. Mária Bernarda, nie ste pridelená nikam, ale budete sa modliť za ostatné. Bernadetta, zázrak v Lurdoch. V sobotu večer a v nedeľu popoludní v televízii Lux.